Je mi cťou byť dnes tu, naozaj stretnúť sa s úspešnými športovcami. Chcem poďakovať všetkým športovcom Dukle Banská Bystrica za vzornú reprezentáciu a naozaj máme tu dvoch extrémne úspešných športovcov, na ktorých sme hrdí. Keď som nastúpal do funkcie, tak som si povedal, že treba kategorizáciu športov, že treba aj tú Duklu trošku inak riešiť. Sme pred zásadnými rozhodnutiami a myslím, že smerujeme dobrým smerom. Mám tu taký budík, ktorý keď sa zobudí a bude ho chceť vypnúť na 5 metrov, tak bude musieť do neho streliť, takže bude si trénovať streliť, takže následím sa, páči. Práve sa hovorí, že ten biatlonista, alebo ten športovec, ktorý strieľa, tak ak je dobrý, tak v noci, keď ho zabudeš, tak musí trafiť. Tak to je presne. Tak budem snažiť sa trafiť ráno. A pre Adama je tu také zatiaľ maketa, ale keď vyhrá pár tých svetových pohárov, tak si potom už kúpi naozaj to také veľké. Takže keďže viem, že toto bol jeho sen, tak zatiaľ len takú zmenšeninu. Nech sa páči. Ďakujem. Ja veľmi chcem poďakovať za pochopenie, za to, že naozaj robí pre nás, že s takej ochotou a proste naozaj bez toho bohužiaľ teraz nedá sa bez finančnej podpory fungovať v tom veľkom športe, v tej špičke a je to pre nás, pri môj tým osobne aj pre Duklu, ktorú reprezentujem, tak veľká pomoc. Ďakujem. Mi chýbali oči blízkych ľudí a viem, že na diaľku mi držali palce a práve sme to veľmi cítili a vďaka tomu, ja si myslím, tie výsledky boli také dobré, úspešné. Tak určite to poteší a samozrejme by bolo lepšie, keby som také dostal naozaj sne. Ale to asi nie je možné a je to určite pekný darček. Som rád, že Dukla mi vytvára nejaké tie podmienky, hlavne, že je to nejaké zabezpečenie, čo sa týka tých sociálnych vecí možno a ja verím, že aj vďaka týmto výsledkom sa dostaneme na nejakú vyššiu úroveň. Dúfam, že títo športovci ešte odvedú pre Duklu a Slovenskú republiku dobrú prácu a budú nás zorne reprezentovať v zahraničí a že Dukla bude zameraná na špičkových reprezentantov a na vytipovávanie mládežníckych talentov.